Dámy a pánové, vítejte u nového rozhovoru. Dneska jsem tu se zakladatelem projektu Insidio. Jakube, ahoj. Ahoj Adam, zdravím všetkých. Dneska budeme mít velmi zajímavý téma, protože na tabuli za mnou, ačkoliv to vidíte zrcadlově, je napsaný, že čas neexistuje. A to je něco, co mě přijde velmi zajímavý, protože to řeší spousta lidí. Jakube, co se v nás odehrává, když někomu neustále říkáme a odmítáme toho člověka, že já nemám čas, nemám kapacitu, co se tím snažíme chránit? Snažíme sa tam chrániť samých seba, našu reprezentáciu a pôsobenie spoločnosti. Dobře. A jak vnímáš to, když ti třeba někdo řekne, že na něco nemá čas? Co to vlastně znamená? Ja to znamená, nechcem, nemám záujem, nie je to moja priorita. Často já se třeba setkávám s tím, že spousta lidí říká, nemám na to čas, čas na to rozjet nějaký svůj projekt, nemám čas chodit do fitka. A velmi často se ten člověk snaží cítit anebo tvářit se hrozně zaneprázdněně. A mě by zajímalo, proč je pro nás snazší se tvářit znovu, proč je pro nás těžší tvářit se hrozně to zabije, ty piče. Produkce, vystřihnout. To je fakt hrozná věta, dobře. Začneme tou větou. A mě by jakoby zajímalo, proč je pro nás snazší tvářit se hrozně zaneprázdněně, než říct pravdu a riskovat to, že někoho zklameme. Tak ja už som spomínal tú sebereprezentáciu toho, že som niekým, som niečím, som váženým a áno, popri tom si budujeme aj vlastné sebavedomie tým, ako nás vníma okolie. Sú to ľudia na nejakej úrovni vedomia, kedy vzájomne všetkým to ladí. Ale výjsť z toho omylu, že úprimnosť nás samých není 100%, pretože je tam niečo iné za tým, je podľa mňa väčšia zrelosť toho daného jedinca. Kedy len mať takú pomyselnú masku na tvári a tváriť sa, že mi to niekto zožerie. Mě by zajímalo teďka, že kde se v nás vzalo to přesvědčení, že takový to upřímný nechci do toho jít, pozvem mě kamoš ven, nechci, pozvem mě kamoška ven, nechci jít. Kde se vlastně vzalo to přesvědčení, že automaticky to pro nás znamená nějaký zklamání toho člověka? Je to súčasť podvedomých vzorcov a strachov zo samoty, opustenia, neprijatia, odlúčenia z minulosti, strata niekoho z minulosti. Všetky životné situácie, ktoré sme zažili, už nechceme, aby sa opakovali, preto našim sebazachovným správaním je egom reagovať na to slovným spojením nemám čas. A dokázal bys třeba říct, co by byl pro toho člověka, nebo co je pro toho člověka ten první akční krok, aby dokázal nahradit ty svoje nějaký výmluvy tou upřímností? Tak určite byť autentický, byť úprimný sám k sebe a nebať sa zo straty alebo zmeny môjho okolia. To je jedna z chytrých krokov, taký chytrý ťah, aby človek mohol zase prijať kvalitnejších ľudí do svojho života. Čiže prečo by som chcel zmeniť svoje správanie len preto, lebo chcem mať úprimnejších ľudí okolo seba a potom, ak sa zamyslíme nad nejakými životnými situáciami, kedy tam bolo nedôvera a aké životné situácie s spojitosťou neúprimnosti alebo klamstva, zatajovania, kedy bol ten druhý prezradený, tak je to práve to, že nie sme úprimní sám k sebe, tak ostatní nie sú úprimní. Čiže vystúpiť z tej partie, z toho klubu, ktoré si prirodzene priťahujeme a je našim zrkadlom, ten človek je našim zrkadlom a tie masky
by všetci mali dať dole, ktorým záleží práve na to, aké chcú mať okolo seba okolie a čo všetko viac chcú, pretože za úprimnosťou daného jedinca, ktorého natrafím v živote, sa skrýva o mnoho hĺbší a naplňujúcejší život a viac príležitostí a viac porozumenia, väčšieho rastu vo všetkých oblastiach života. Pojďme se tady o tomto jedincovi, který je třeba v nějakém kolektivu lidí, kteří nejsou úplně upřímní. Když ten člověk udělá to, co vlastně ty říkáš, to znamená změní to napřed u sebe, jak ta realita potom vlastně vůbec funguje? Je to taký magic moment, kedy z dňa na deň, z hodiny na hodinu, či už vlastným uvedomením, alebo sedením a spracovaním tej danej témy, alebo prečo tak človek správa s expertom, robím ja z Invincidiu, tak tým pádom z hodiny na hodinu, z noci na deň, z týždňa na týždeň záleží od hĺbky tých presvedčení, blokov alebo nepochopených životných situácií o spracovaní týchto vecí realita sa opäť ukáže zrkadlovite, na čom som. Že dnes môžeme vidieť všetci okolo seba, na čom sme, pretože je to odraz nášho podvedomia. Dostal jsem teďka konkrétní návod od tebe, to znamená, vím, že když jsem v kolektivu lidí, tak je nemusím odmítat, ale stačí, když začnu já. Začnu být upřímný a tím pádem se kolektiv mění. A teď by mě zajímalo, proč tady tenhle člověk, který tohle začne aplikovat, by měl jít do spolupráce s tebou. Že jaký je v tom rozdíl, když půjde tou vlastní cestou versus když půjde s tebou? Je rýchlejšia a vo väčšej ľahkosti. To znamená, niekedy človek sám, OK, ja verím, že to každý zvládne, ale trvá mu to veľmi dlho, pretože je expert na niečo iné. Čiže nie je chytré vyhľadať niekomu, kde to rezonuje, kde cíti tú dôveru k tomu človeku alebo vec sympatii, aby mu dovolil vstúpiť do jeho najtajnejších informácií alebo zážitkov, aby sme našli to pochopenie. A áno, so mnou je to rýchlejšie. Jak potom probíhá ten proces, když teda dobře mám zájem o tom s tebou spolupracovat, tak zkus jenom v krátkosti nasníť, máš tam nějakou konzultaci nebo rovnou jdete do akce s tím člověkem? Tak myslím si, že tých prvých 20-30 minút je vždy super bezplatných, kedy sa môžeme zoznámiť, porozprávať, prepojiť sa s nejakým príbehom, zážitkami, bežným klasickým spoznaním a načrtnutím témy, do ktorej sa pustíme v najbližších dňoch alebo najbližších týždňoch na nejakú dobu. Budeme do hladiny teta, čiže človeku ukážem, ako nájsť, ako pretaviť viac do praxe vnútorný pokoj a kľud cez meditačnú techniku, kde je pri plnom vedomí a ideme do hladiny teta, kde to uvoľnenie v ňom prebudí tú vlastnú úprimnosť samému k sebe a začne rozprávať to, čo niekedy dlho zabíjal do seba, do svojho vnútra, alebo v sebe, v svojom vnútri. Tým pádom takto mu dokážem pretransformovať alebo povedať to, čo je konštruktívne a s jeho súhlasom sa to nahraje do podvedomia. Čiže každý krok, každý príkaz, tak to volám, je s jeho súhlasom a následne nahraný do jeho vnútra, do podvedomia. Potom už len si zopakujeme nejakých pár zaujímavých otázok, kde nájdeme, či to celé prešlo, či to funguje, či tam nič nie je ešte, čo by bránilo a proces je dokončený. Potom môžete robiť akčné kroky v realite, kde uvidí, čo sa všetko zmenilo. Je to jedinečné, úžasné a malo by sa o tom hovoriť viac. To znamená, že ten člověk se s tebou spojí teda na těch 20-30 minutek nezávazně a teprve tam se rozhodne, jestli teda mu to dává smysl a jestli do té spolupráce jdete. Áno, musíme nájsť nejaký vzájomný kompromis a odsúhlasiť si vzájomné podmienky. A potom ta konzultace s tím člověkem, vím, že ty si zakládáš hodně na té praktické části. To znamená, ta spolupráce není jenom o té teorii, jako kdyby četl třeba nějakou knížku, ale hodně chodíte do té praxe. Mám pravdu? Invincidio má
dva projekty. Jeden z nich je iba koučovací a druhý je aj mentoringový, kde sa rozdeľujú hodiny na teoretickú časť a praktickú, kde potrebujeme niečo aj vedome si načrtnúť, ale je to len niekedy 25 až 50 práce, ktorá je fakt len o takých hrubších veciach, to znamená, vieme, kam ideme. Na vedomej úrovni niektoré veci naozaj poznáme, ale na podvedomej ich potrebujeme ukončiť, odstrániť, zmeniť, aby sme tým pádom pretavili tú vedomú stránku do inej identity. To znamená, to, ako rozprávame, čo rozprávame, je vedomá reakcia na vedomej úrovni hovorená. OK. Pojďme se teďka dostat ke konkrétnímu příkladu, protože s časem souvisí teďka jedna téma, kterou řeknu. Jsem mladý, rozjíždím biznis nebo podnikání, nebo chci teprve rozjet nějaký biznis a častokrát tento člověk si říká, nemám čas na to trávit čas s rodinou, neřeší vůbec čas sám ze sebou a tak dále, protože přece já jsem Jakube mladý a já nechci být bohatý v 50, v 60 letech. A mě by zajímalo, co takovému člověku bys třeba jako doporučil. Tak z tvojej otázky, alebo tomu, čo si tej vete, sú podmienky. Sú tam veci, čoho sa musím vzdať, za čo. Evidentne to niekde počul, prebral od niekoho, riadi sa tým, ale väčšinou sú to nepochopené životné situácie s rodičmi. To znamená, nechcem tam ísť, pretože zase ma budú odhovárať od niečoho, zase sa budú vypýtovať na nejaké veci, ktorým ja buď neverím, budú mi ukazovať to, v čom som slabý, alebo v čom som neúspel, alebo v čom sa necítim pohodlne. To je chytré. To znamená, tráviť čas s rodičmi je prirodzeným takým, napríklad raz týždenne, poviem, podľa toho, v akej je fázi človek, tak je chytré kvôli tomu, že veľa odkazov od rodičov príde na to, aby sme mohli my si nájsť tú odpoveď, prečo, čo mi zrkadlí a ako to môžem vyriešiť, alebo je to vec už asi zručnosti, aby sme sa zase posunuli v živote ďalej. Takže to, prečo my chceme ísť, je jasné. Bojíme sa toho, čo nás tam čaká. Preto stádzame len na ten argument toho, že chcem zarábať peniaze, aby som nemusel čakať do 50. Ale niekedy, keď sme tvrdohlaví, trvá nám to, áno, až do 50. Ale ak budeme chytrejší a hľadať aj iné varianty toho zlepšenia bez podmienok, pretože je mnoho vedomých krokov, technických krokov, kde sú podmienky, niečo za niečo, tak nám to pôjde oveľa viac rýchlejšie. Čiže môže tam byť skryté, ale povedal si komplexnú vetu, kde môžu byť aj strachy. Tam to je potrebné rozdeliť na 4 časti a následne prejsť každú jednu časť zvlášť, prečo človek to prijal a prečo tak rozmýšľa. Aký dôvod a čo vlastne tým získa všetko a či niečo nestratí. Je to fakt ako zaujímavá otázka a je potrebné ju rozpýtovať z mnohých strán. To znamená, není jeden konkrétní nějaký návod, ale vždycky záleží, proč ten člověk tomu uvěřil. Prečo si vybral túto variantu. Tomu slúži tá varianta. A existuje aj iná? Prečo si nevybere inú? Alebo koľko variant vlastne má okrem tej istej? A tým pádom on vždy okrem tej jednej vytvorí aj ďalšie 3, ale niečo všetky 3 bude spájať a to je vlastne to, prečo ju vytvoril. Čiže ak je tam raz problém s rodinou, tak jasné, že už ideme k rodine a už riešime to, kedy už by chcel tráviť s nimi čas bez toho, že by mal pocit, že mu niečo uniká alebo niečo zmešká. K tomuto bych ještě možná jenom doplnil takovou vsuvku, dámy a pánové, protože ono není špatně mít přesvědčení. Jo, my se bavíme o tom, to je přesvědčení, tam to je přesvědčení, ale ono není špatně mít přesvědčení, ale co já třeba dělám, je, že vždycky, když mě někdo něco řekne, jo, nějakou podmínku, větu nebo čemu on věří, tak vždycky si v hlavě tak vyfiltruju a sám se zeptám, když uvěřím tady tomu, to, co mě ta daná osoba řekla, pomůže mi to nebo mi to nepomůže?
Jo, že dělám takovejhle filtr, to mě třeba osobně pomáhá. Jo? A pojďme se teďka podívat, máme tady osobu A, která pracuje 16 hodin denně, věří tomu, že musí pracovat 16 hodin denně, náš nic nevybuduje. A pak tady máme osobu B, která třeba buduje ten biznis 1 hodinu denně, nebo třeba 2 hodiny týdně a tak dále. Jaký je ten hlavní rozdíl mezi těmato dvěma osobama? Skvelá otázka. Je to vec aj fantázie, buďme k sebe úprimní. To znamená, že ten človek z nejakého dôvodu nemá záujem robiť iné veci. Iba to jedno. Čiže je to vec fantázie a tým fantázia je spojená aj, že mám s niekým čo robiť. Keď ľudia nemajú okolo seba zaujímavých ľudí, on radšej bude sám a robiť to svoje. Čiže tým pádom on bude robiť 20-30 hodín týždenne, možno aj viac, alebo koľko, možno 50 hodín týždenne. Aby tým pádom bol naplnený, alebo aby si zaplatal hlavu niečím. A myslím si, že opäť sa môžeme rozprávať o rovnováhe, kde je chyté prepojiť šport, starostlivosť o seba, budovanie niečoho a medziľudské vzťahy plus rodina. Je to chytré z viacerých dôvodov a to je napríklad prirodzený rast na úrovni duše. To znamená, tí, čo tu, niektorí možno vedia, že to, že sme prišli na túto planetu, znamená, že tu nejde len o hmotu, ide tu aj o niečo viac hĺbšie, čo robíme, ale robí sa to trošku samo, trošku je to prekvapenie pre nás podľa toho, ako sa na to, či sa na to vôbec dívame, alebo ako. Rozdiel medzi tými dvomi je nejaký druh rastu. Je to aj toho, v akom štartovacom poli idú, ale aj tie záujmy, ako som spomínal. Niekto síce povie, ale ten typek možno robí 2 hodiny denne a ja robím 8 hodín denne, pretože ja chcem väčší majetok, viac peňazí. Myslím si, že to je podmienka. A vlastne nie, že myslím, je to podmienka. To znamená, aby som mal viac peňazí, musím robiť viac hodín. To je podmienka a tu treba vypnúť. Mm-hmm. A zase sa opriem o to, čo som povedal, a to je rovnováha. Každý deň by mal byť ideálnym dňom, nie byť otrokom alebo prežitia a nie byť zamestnancom vo svojom podnikaní. Takže malo by to byť v takom flow sa niesť a bez tlaku. Myslím si, že ten, čo robí viac než 8-10 hodín denne, je pod tlakom alebo nad tlakom niečoho. Čiže vlastným tlakom, lebo nemá viac záujmov v živote, pretože je sám, alebo pod tlakom niekoho, ktorý mu hovorí, čo má robiť. Doplním tady k tomuto, ono totiž podívat se na to, jestli pracuji hodinu denně, nebo 8 hodin denně, tak je otázka, co těch zbylých 7 hodin dělám, jo? Že kolikrát ta práce vlastně ani není efektivní. A mě by teďka zajímalo, pojďme se dostat k tomu ideálnímu dní, Jakube. Je život čistě o tom dělat věci, které mě baví? Mali by sme robiť aktivity, ktoré si vieme užiť alebo navnímať pocit toho prínosu, prečo to chcem robiť. Čiže keď ja napríklad nie som fanúšik varenia, ale idem variť kvôli tomu pocitu, kvôli tej chuti z toho jedla, čiže si vytvorím nejakú ilúziu, aby som si to užil. Samozrejme sú typy ľudí, ktorým nechávame, že to niekto robí on. Ale je zaujímavé, že vždy sa dostaneme do životnej situácie, kedy raz niečo musíme urobiť to, lebo to nemá kto. To je presne to, že buď to je jak sa to, nenapadá mi to slovo. Převezmu kontrolu, dám ti další otázku, navážu na to. Je pravda, že jakmile budu mít hodně peněz, což zase je subjektivní, co znamená hodně peněz, ale dejme tomu, že mám nějaký cíl, který splním, tak co se týče času, tak
Já jsem třeba osobně taky měl problém s tím, že jsem si říkal, jasně, takže já když tady vybudu nějaký majetek, vybudu nějaký biznis, tak najednou si mi začnou ozývat lidi, kteří se se mnou v minulosti nebavili a najednou mě ten čas budou chtít sebrat. Co si myslíš tady o této tématice toho, že ten člověk jde vlastně sám proti sobě? Tak skús ešte raz mi položiť tak jednoduchšiu otázku, prosím. Je pravda, že když vydělám víc peněz, začnou se mnou bavit cíleně lidi, kteří ze mě chcou jenom ten čas svůj vytáhnout? Skús to povedať do praxe, pretože je to niečo, čo neviem, či vlastne je možné, aby si človek pritiahol do života. To znamená, ja budem mať viac peňazí a oni mi budú brať čas, pretože ja mám veľa peňazí, čiže tak možno chápem tomu tak, že potrebujem si učiť hranice Tak. medzi tými ľuďmi. A tým pádom vedieť zase, takže moje priority, moje záujmy a hranice, kedy sa opäť vracame na začiatok, aby som necítil vlastne ten strach zo samoty, strach z odmietnutia, alebo že budem sám, čiže väčšinou najhlbší strach, čo je možno strach byť sám so sebou, je ten, ktorý deaktivováva tie hranice, ktoré by sme si mali dať. A naučiť sa, že žiť sám so sebou, keď to nie je dôležité byť, ale ide o to, že je to v pohode, je darom a pôžitkom. Ale áno, niektorí to vedia, niektorí to nevedia. Preto tie hranice púšťajú a jedno, koľko človek má peniazy, neviem, aký súvisí majú peniaze, ale i keď človek nemá peniaze alebo nemusí mať veľa peniazy, aj tak tie hranice sú dôležité. Dobře, dám příklad. Nebaví mě samota, jsem extrovert, rád se bavím s lidma a věřím tomu, že jakmile budu sám, prostě bude to nějaký problém. Jak dokáže si sám tady tenhle člověk pomoct? Že má problém so samotou. Ale on nikdy nebude mať problém so samotou, pretože si zapne film, zavolá niekomu, zavolá rodine, on si furt nájde cestu. Netrpí ten človek. Že čo je zaujímavé na tom, že my sme takí šikovní, kedy si vždy nájdeme alternatívu, alebo ideme vonku, ideme na diskotéku, ideme kdekoľvek, Adam. Čiže v tomto prípade človek si vždy nájde cestu, ako ten strach zo samoty potlačí a nevidí. Čo je zaujímavé je, že sú prípady, kedy človek chce byť s niekým, ale zrazu je, dajme tomu, nedeľa, všetko je zatvorené, žiadne akcie nie sú, nikto nemôže, alebo nedvíha telefón. OK, tak mu ostáva film, ale čo keď nejde ani internet? Napríklad, že niekde na chate, alebo niekde v horách. Čo potom? Tak asi odíde. Čiže my sami odíde z toho prostredia a ide niekde inde. Zobere si auto, naštartuje a ide. Nepotrebovať nikoho je vlastne kľúčom k tomu, že človek je vysporiadaný s tým, že má dostatok ľudí okolo seba, tých správnych a nepotrebuje ich a nemá ešte inak. Niekedy, keď veľmi ľudí potrebujeme, čiže ten strach samoty ukazuje vo vonkajšom svete, v ktorom sa pohybujeme medzi ľuďmi, že im ideme na nervy, alebo nechcú s nami byť, alebo sú neúprimní, alebo vidia tú aroganciu všeho druhu, pretože nám dajú najavo, že choď preč, čiže nám hovoria ako keby, že máme byť sami. Takže strach zo samoty nám vonkajšie vplyvy ukazujú, kedy ho máme aktivované, čiže ako náhle je nejaký problém medzi ľudských vzťahoch, môže byť, alebo keď pozerá film a nechce pozerať sám film, už je znudený, už dopozeral 5 filmy, ale chcel by niečo iné robiť, chcel byť medzi ľuďmi. Ten človek cíti, že chce byť medzi ľuďmi a chce byť naplnený. A to je presne aj jeden z
tým strachom zo samoty, ktoré sa potrebuje vyriešiť, aby mohla sa realita jeho zmeniť k lepšiemu pocitu a naplneniu. Nedá sa to logicky pochopiť, je to pocit, čiže musí to človek cítiť, že ten čas sám so sebou alebo s niekým je iný ako bol. Či to je vyriešiť sám, tak ja myslím si, že všetci sme chytrí a šikovní, ale ako dlho to bude trvať, to neviem. Ale ja som to už riešil a mu to bude trvať oveľa kratšie, než to bude robiť on sám. Pojďme se teďka dostat k tomu tématu toho ideálního dne. Jsem teda člověk, který věřil tomu, že musím vybudovat biznis 16 hodin denně. Teďka mi dává smysl to, co teďka tady vlastně říkáš. Jak bys doporučil tomu člověku, jak si chytře plánovat teda ten následující den? Tak máme tu základné priority, to znamená, potrebujem sa nájsť, potrebujem mať nejaký pohyb, alebo chcem sa nájsť, chcem nejaký pohyb, zaujíma ma budúcnosť, tým pádom chcem robiť nejaké aktivity v súvislosti stavby budúcnosti. Či mám partnerku, nemám partnerku, chcem budovať túto oblasť, OK, robím nejaké akčné kroky, to znamená, všímam si okolie a reagujem na podnety. Ak mám, tak tým pádom je to jedna z mojich priorít, ktorú som prijal do života, čiže tým pádom venujem sa spoločným záujmom s mojou partnerkou. Rozložím si ten čas, rozdelím si, čo zrobím, keď ona má svoje aktivity. Pozriem sa na to, kedy mne sa chce venovať tomu budovaniu a tým akčným krokom a stretnutiam. Nastavím si svoj denný plán, ktorý není podmienený každému dňu, ale nastavím si to podľa toho, kedy to cítim, kedy sa mi chce. To znamená, vždy, keď ráno vstávam, tak viem len o svojich prioritách, ale nie je to o tom, kedy sa to bude robiť, keďže čas neexistuje, ale o tom, čo cítim, že teraz chcem urobiť. Ale sú veci, napríklad keď ona má svoje podnikateľské aktivity, ja mám svoje podnikateľské aktivity, tak tým pádom viem, že OK, tu mám to okno, kedy čo cítim, že chcem robiť z tých daných priorít. Čiže chcem sa hýbať, chcem venovať sa vzdelávaniu alebo čomukoľvek, alebo zručnosti, alebo čomukoľvek, chápeš? Ale neriešim čas, riešim, čo cítim, čo chcem robiť, keď v danom momente podľa mojich priorít. To je asi najjednoduchšie a najvystižnejší spôsob života a konania, že sa rozhodujem na základe pocitov. Áno, ak necítim, že chcem nič robiť a chcem chillovať, OK, tak si doprajem. Nezakazujem si, lebo potrebujem platiť účty, pretože toto má potreba tak ďalej. Veď aj čas, keď človek len je, čiže len sa hýbe, len pozerá do blba, je tiež proste dobre investovaná aktivita. Takže nějaká rekapitulace, důležitý je nedívat se, nebo dostali jsme se vlastně k tématu toho, že čas neexistuje a vždycky to je o prioritách. Tak. Priority a pocity. Mě by teďka zajímalo, ty jsi tam nakousl tu tématiku ohledně toho, že můžu jen být. A teďka, co pro tebe Jakube znamená nuda a je pro tebe konkrétně nuda jakože špatně? Protože spousta lidí má, a já jsem to měl taky, spousta lidí má takovej ten názor, že já když se nudím, tak nejsem produktivní, když nejsem produktivní, tak nedělám nic pro sebe, když dělám nic pro sebe, nebudu mít dobrou budoucnost. Co pro tebe znamená nuda? Mám dve aktivity, ktoré delím na meditačnú, kde pracujem s podvedomím a kedy pozerám len tak hoci kde a sledujem realitu a prítomný okamih okolo mňa. A toto považujem za aj čas so sebou, ale môže byť niekto pri mne, ale vôbec ho nevnímam, že tu je. Ale dokáže človek si oddychnúť, keď sa pôjde do svojich myšlienkových pochodov cez meditačnú techniku, podľa toho, aké má skills
a ako dokáže navnímať svoje podvedomie a myšlienky a odkazy a aha momenty. Čiže toto je jedna z vecí, ktoré milujem a robím aktívne každý deň. A potom a to je fakt spontánne, že som na prechádzke alebo len sedím vonku či vnútri a sledujem len okolie, čo ako je, ako vyzerá. Obdivujem alebo počúvam zvuky prírody, aut a sledujem tie veci, ktoré bežne môžeme prehľadať pri tom aktívnom spôsobe života z bodu A do bodu B, z bodu B do bodu C, z bodu C do bodu D a tým pádom človek je podnikateľ 24/7 aj v osobnom, aj v pracovnom. Já bych doplnil jen takovou radu, co mě velmi pomohla, jak se dostat do přítomného okamžiku. Dejme tomu, že já jsem to měl tak, že chodím často na procházky, to znamená jdu po chodníku a je tam cesta. A je to frekventovaná cesta, to znamená jezdí tam spoustu aut. A mně extrémně pomohlo to, že jsem si řekl, když se chci dostat do přítomného okamžiku, všímám si věcí, které bych si normálně nevšímal a dívám se na věci, na které bych se normálně nedíval. Takže když jdu na té procházce, tak normálně bych se díval na mobil. Nebo bych se díval na auta. Jo, pěkný auto, je dobrý auto a dodávka, kamion, tam troubí, teď jde někdo přes přechod, díval bych se na obchody a tak dále, a tak dále. A když se chci dostat do přítomného okamžiku, mě velmi pomohlo to, že najednou si řeknu, je tady dopravní značka, nebo si řeknu, je, tady mají pěkný plot. A tak jsem se krásně dostal do té flow toho přítomného okamžiku. A to je strašná blbost, ale hrozně mi to pomohlo. Jo, to jsem chtěl dopovědět. Adam, aké výhody vnímaš z bytia z prítomného okamihu? Velmi dobrá otázka. Výhody vnímám takový, že si vždycky tak nějak uvědomím, že nic není důležitý. Jo? Že mám nějaké jakoby myšlenky, mám nějaký třeba, řeším nějaký problémy v hlavě, víš, jako jak by mohlo dopadnout tohle a co když tohle a teďka když se vrátím toto. A najednou jak se dostanu do toho přítomného okamžiku, tak jak kdyby nic neexistovalo a nic vlastně důležitého nebylo. To je pro mě taky uvědomění. Tak. To je vlastne jedna z dôležitých vecí, dôležitých podnetov, že my veľa vecí bereme vážne, osobne a myslíme si, že keď to neurobíme alebo niečo nedáme aktivitu, takže to stratíme. Alebo že sa svet zrúti, alebo že na nás niekto bude zlý, alebo čokoľvek. Všetci sú ľudia okolo tolerantní. A prečo to vravím? Pretože tak ich vnímam na základe toho, ako som si to nahral do podvedomia. Že keď si raz človek napíše, akého človeka chce mať okolo seba, už iných, keď tu behajú okolo mňa, ale vôbec s nimi nemám žiadny kontakt, ale oni môžu prejsť. Bola raz taká zaujímavosť, koľko vrahov okolo nás prechádza. Ideme prostredím, ani o tom nevieme. Ale on s nami nič nemá spoločné, len prechádza, ale mi furt príde ku mne ten, ktorý je presne taký, ako si ho ja opíšem. Že je chytré nesústrediť sa na to, čo tu je, ale čo chce mať okolo seba a to si aj pritiahnem. Super téma. Já jsem také četl v jedné knížce přesně to, že teďka si přátelé uvědomte jednu věc. Dejme tomu, že vy stojíte v lese a vedle vás je nějaká osoba. Je les, je tmavá obloha, je večer a tak dále. A teďka se v tom lese, vy jste na stejném místě a v tom lese se něco pohne. A jsou tam dvě osoby. Ta první osoba je, že jo, hele, asi nás tady někdo zastřelí, toto je hrozný, to dopadne špatně, teďka vyskočí medvěd a já jsem viděl v televizi, jak ten medvěd udělal tamto. A vedle té dané osoby je druhý člověk a ten řekne, ta příroda je tak pěkná, ten zvuk, bez tak to byl nějaký ptáček, třeba donesl svýmu díťátku nějaká maminka, nějakou žížaličku tam utrhla a tak dále. A teď je strašně fascinující, že jsou dvě osoby na stejném místě ve stejný čas, přitom každý tu realitu vidí úplně jinak. Zajímavý, co? Jak vravíš, na základe svojich nepochopených životných situácií z minulosti alebo prebratých od našich predkov, ktoré vytvarovali jeho realitu. K tvorbě té reality ještě bych měl jeden poznatek, co mě velmi, velmi pomohl a myslím si, že spoustě lidem to může pomoct taky. Každý z nás si plánuje, kdy jde pracovat. A to je jestli to zaměstnanec, nebo to je podnikatel. Každý má naplánovaný, že v 7 jdu do kanclu, v 8 jdu do kanclu.
ale kdo z vás si naplánoval, kdy končí ten pracovní den? Velmi dobrá otázka na zamyšlení. Jo? A mě by teďka zajímalo, Jakube, pojďme se dostat k tomu tématu toho balancu. Jo? To znamená, pojďme se dostat k tomu, co ty děláš v tu dobu, kdy ti skončí ten nějaký třeba pracovní blok, takže doděláš nějaký aktivity, které chceš dodělat. Co děláš potom? Adam, človek, ktorý nekončí svoju pracovnú aktivitu, znamená, že nemá iné aktivity. To znamená, že je to v pohode. Ale keď sa cíti naplnený, tak len v nejakej etape života, v ktorej sa nachádza, potom sa už to mení. Že nikto by nemal byť na seba prísny a držať pravidelný rozvrh, ale keď raz ho to naplňuje a je tam kvôli sebe, nie kvôli niekomu druhému, alebo neuprednostní prácu pred niečím iným, čo je možno hĺbšie, dôležitejšie a viac naplňujúcejšie, tak myslím si, že je všetko v poriadku. Můžu nesouhlasit? Nech sa páči, môžeš. Já se na to dívám z toho pohledu, ne že by musel tabulkově, že v 1 začínám, ve 2 končím, ale mě tady tohle pomohlo v tom, že když ten člověk i má nějaké aktivity, jde do obchodu, jde nakoupit, jde do vany, dá si nějakou sprchu studenou, jde se projít a tak dále. Mně tohle pomohlo v ten moment, kdy já jsem si řekl, končím ve 2 a tím pádem veškeré ty věci a myšlenky a různý nápady a tak dále nechávám v tom kanclu, dejme tomu, a tu 2. hodinu to končí a tím pádem jsem v tom přítomném okamžiku třeba v té sprše a vaně. Takhle mě to pomohlo, víš? Len preto, lebo si to zamiloval tú aktivitu a naplňuje ťa tá aktivita, len preto si ju nechal sebou samým povoliť a tým pádom uprednostniť aj pred touto pracovnou časťou, kdy nechceš ten koniec mať. Dobře, takže když dejme tomu, mám nějaký příklad, že dělám nějakou svou práci, třeba pro klienty, strašně mě baví a naplňuje mě. Neustále, prostě v moment, co jsem v tom kanclu nebo jsem na počítači, hrozně mi to naplňuje. No a zítra odjíždím na dovolenou a mám tu dovolenou na týden a chci tam být třeba s přítelkyní nebo s přítelem, chci tam být s rodinou a tak dále. Takže ty tvrdíš, že když tě ta práce naplňuje, tak se jí věnuj. No jo, ale já se chci věnovat rodině a přítelkyni. Jak v tom vnímáš tu hranici toho? Myslím si, že zanedbávať by sa nemalo nič, ani nikoho, ani seba samého, ani prácu. Čiže nájsť tam nejakú rovnováhu v tom, kedy sa všetci tolerujú. Rodina toleruje moje záľuby, ja tolerujem záľuby rodiny a spoločne nachádzame kompromis, kedy čo bude. Čiže áno, je potrebný nejaký rozvrh, ale nie na minúty, nie na dni, ale že OK, rodina možno povie, mohli by sme ísť cez týždeň na večeru. OK, tak ja to naplánujem a držím sa toho. Čiže niekde ten rozvrh, keď človek toho má 10-20 denne, pretože z nejakého dôvodu si tak nastavil ten deň, tak áno, musí ísť strojovým spôsobom. Ale môže si to dať nie na deň, ale na týždeň rozložiť a tým pádom byť vo väčšej ľahkosti. Ale prečo si toho tak veľa dáva na ten deň? Znamená, že má pocit, že chce byť všade, alebo že aby niečo nezmeškal. A to je vlastne ten dôvod, kedy sa cíti vyčerpaný a aj nemá čas. Hovorí, že nemá čas. Má pocit, že všetko zmešká a že zmešká výchovu dieťaťa, že zanedbá ženu, že zanedbá podnikanie a podobne. Ale z nejakého dôvodu si to privolal do života a súhlasil s tými podmienkami všetkými, preto by tam mal byť kompromis a nemal by chcieť byť všade, ale že bude všade v ten správny čas a že to, čo je dôležité, to prejde ním samým a čo nie je dôležité, ho obíde. Takže nemôže mať ani pod kontrolou všetky tie veci. A tým pádom je viac slobodnejší. Čiže mať podnikanie nie je taký druh slobody, ako je táto sloboda. Sloboda nemať kontrolu nad ľuďmi, nad situáciami, nad časom a riadiť čas. My ľudia chceme riadiť čas. To je... Dobře, a kde je teďka ten balans mezi tím, že nemám kontrolu nad vším, to znamená nechám se unášet, versus to, že jsem vědomej a uvědomuju si třeba to, že mám nějaký, já nevím,
že něco znamená, je to nějaký znamení, můžu s tím pracovat. Kde je ten balans? Protože takhle bych mohl říct, že v celém životě se můžu nechat unášet a je mi jedno spolupráce s tebou, je mi jedno spolupráce s klientama, prostě to nějak dopadne. No, to znamená dôvera v život. Ale všade je potrebná nejaká konzistentnosť, prirodzene, ale není ohraničená časom, ale akčnými krokmi. Že nemusíme nahrávať podcast každý deň, ale budeme ho nahrávať konzistentne po nejakú dobu a výsledok môže prísť z 1, z 3, z 5 podľa nášho ryzého zámeru. Nie je to o počte, ale o konzistentnosti, dôvere a energii, ktorú do toho vnášam, do toho prostredia. A možno aj mnohé ďalšie veci tam sú, ktoré mi teraz nenapadajú. Dobře, Jakube. Když jsme u tématu času, že čas neexistuje, jak bys v pár větách teda zhrnul dnešní rozhovor a co si člověk z toho může odníst? Aby sa radiť pocitmi a hlavnými prioritami v danej etape života a nechce všetko stihnúť, ale dovoliť si to urobiť počas celého života a sústrediť sa na hĺbšie hodnoty, ktoré sú tu. A nie je to len rodina a ľudia, ale aj čas sám so sebou. Neriešiť vôbec a nepozerať na čas, ale máme tu Siri, máme tu kopec pripomienok, ktoré nám ukazujú, čo kedy máme urobiť, bez toho, že by sme museli sa niekam plašiť alebo hnať za niečím. Robiť aktivity a mať prístupnené veci, ktoré cítim, že mi môžu zmeniť život, zlepšiť deň a nie ísť tabuľkovým a strojovým spôsobom toho, čo človek hovorí, alebo čo je dané. Mal by byť slobodnejší týmto konaním. Mal by zvážiť aj toto, čo vravím ja. Mal by si dať tomu priestor, šancu, zamyslieť sa nad tým a začať veriť svojim pocitom, ktoré dokážu ho dať do väčšej slobody, hlavne dôvery, že to, po čo ide, raz príde, bez toho, že by musel mať nad tým veľkú kontrolu alebo dávať do toho veľa tlaku, čo sa mu odzrkadľuje na napríklad veciach, ktoré potláča, vlastne ktoré sa mu od neho otlačajú, to znamená čakať dlho na klientov, na ich rozhodnutie, lebo na to tlačí, alebo iba mu niečo. Hovorím, už to nechcem zamotávať, ale vyjadril som sa. Verím, že jasne. Souhlasím. Ve zkratce 3 body. Moje doporučení. Určete si priority. Na den, na týden, na měsíc. Priority. Za druhé, věřte v život, věřte v proces, nechte se unášet. A za třetí, to jsem zapomněl. Takže Slyšte svý pocity. Slyšte, přátelé. Každopádně děkuju vám za tento rozhovor, děkuju, že jste se dívali, sledujte Jakuba na LinkedInu, sledujte Jakuba na Facebooku, máte to v popisku. Jaký poslední příspěvek si dával teďka na LinkedIn? Peníze, čas. Áno. Peníze, čas. Co s tým? To znamená, pokud vás, přátelé, zajímá, jakou společnost má vlastně čas s penězma, protože dneska jsme si řekli, že čas neexistuje, takže možná ani peníze neexistují. Podívejte se na LinkedIn, máte to v popisku, mějte se krásně a přeji vám pěkný zbytek. Jakube, ahoj!